Zdravím vás, priatelia, tu je Ondrej z Freecarpu a dnes si predstavím ďalšiu novinku. A sú tu Raptor 2, nové privlačové prúty od Bultecu a trošku si o nich niečo povieme. A toto sú oni, Raptor 2 alebo Raptor 2. Momentálne v ruke držím prevedené 210, čo znamená 210 cm. Veľmi ľahký, kvalitný prútik s Fuji sedlom ergonomickým na navijak, krátkou rúčkou. Všetko použitý EVA materiál. Krásne je vidieť výplet a samozrejme Fuji očka. Vidíte, všetko označené. Vážne, super vecička. Veľmi ľahúčky prútik. Tieto prúty sa dodávajú v dvoch prevedeniach, ako je tento 210 cm alebo 180 cm kratší prútik. Vyznačujú sa hlavne ich ľahkosťou a tenkosťou, to necítite pomaly, že ho držíte v ruke. Samozrejme kvalitný karbón, pekné prevedenie, nádherné detaily, ako je o Bultecu známe. Krásna akcia prútu, takže sa teším, keď ho vyskúšame pri vode a hlavne zase pripomínam za rozumnú cenu, veľmi kvalitná vec za malé peniaze, môžeme to tak povedať. Tento prút sa samozrejme testoval v Maďarsku ako drvivá väčšina produktov od Bultecu, takže používali ho špičkoví privlačári. Tak čo na ňo hovoríte? Je vážne krásny, ľahký a veľmi pružný. A treba ho samozrejme vyskúšať osobne. Myslím, kto kúpi, neobanuje. Za super cenu dostávate veľmi kvalitný privlačový prút. Samozrejme v dvoch prevedeniach, ako bolo spomenuté, 210 alebo 180 cm. Takže ak chcete vedieť viac, neváhajte nás kontaktovať, alebo ostatné veci, alebo viacej veci nájdete na www.freecarp.sk. Takže čaute pri ďalšom videu a lovu zdar.